Kapsulu, do котrej uruceni prikladníky dňových novinov i paperíky s poručeniami, ktorí vypísali prisutní na tej švetočnosti, položili horodonačalník Nového Sadu Miloš Vučevič i predstavníky kompaniji NEPI Rockcastle Aleksandru Morar i Jelena Jevremović, menadžerka tej kompaniji za Srbiju. Toto investicija za mne je jedna zo najvažnejších investicijných cyklusov, ktorí budú u nastupných rokoch u Novým Sadze i hordi som na toto, že kompanija NEPI Rockcastle vybrala Nový Sad za investíciu. My, jak Horod, zrobíme všetko, že by tota kompanija mala všetky uslovia, že by nemali administratívne problémy i že by u predvidzeným termínu zakončila investíciu. Horod še bude namáhať ušoriť z okolisko Nového Targovinského centra, takže by bolo jedno z najkrajších častoch Varoša. Predstavljajúci kompaniju Aleksandru Morar hvaral, že tota kompanija isnuje už 10 roky i diluje u 7 žemoh. Ona je dlhoročný investitor, co znači, že nebuduje dilovni prostori, že by ich predavali, ale že by u njih robili, vyznačil Morar i dodal, že vybudov toho objekta bude zaprovadzena tak, že by co menej zavadzala každodnjovomu ritmu života u okolisku. Vkupna povrchnosť Nového Targovinského centru Promenada bude 150.000 kvadratni meteri i má buď hotový po koniec 2018 roku.